Ahoj, v dnešnom videu si potrebujem vyrobiť jeden super výkonový rezistor. Ten rezistor musí mať minimálne 1500 W. Teoreticky mohol by som použiť takéto čínske rezistory. Mali by mať 100 W každý kus, ale ja tomu nejak nechcem veriť, že by to malo 100 W. Každopádne, keď to má aj 100 W, tak to potrebuje obrovský chladič. Čiže musí to byť neskutočne dobre chladené. No a keď si spočítame, že každý takýto rezistor stojí 1 euro a potrebujem 15 rezistorov, potom potrebujem obrovský chladič, tak tá suma by bola pomerne vysoká. Určite by som za to dal minimálne 50 eur. Tak som rozmýšľal, že ako to urobiť tak, aby to bolo veľmi lacné. Tak prišiel som na to, že môžem použiť takéto staré rezistory. Mohol som použiť trebárs aj odporový drôt, ale to nie je ono, lebo to by bolo dosť žeravé a tak ďalej. Čiže táto voľba sa mi zdala výhodnejšia. Tieto rezistory sa dajú kúpiť pomerne za lacný peniaz. A konkrétne je to nejaký typ TR509. Tieto krabice ešte neboli otvorené. A za 120 kusov som dal len 12 euro. Takže podľa mňa je to dobrá kúpa. Uvidíme, otvorím si to, že ako to vyzerá znútra. A vidíte, že to ešte nebolo otvorené. Trochu sa obávam toho, že tie pocinované nožičky časom vedia zaoxidovať, ale keďže toto ešte nebolo otvorené, tak možno tento prípad to nebude. Keď tie nožičky budú zaoxidované, tak jednoducho budem musieť pekne krásne všetky nožičky prebrúsiť nejakou brusnou húbkou. Uvidíme, ako sa mi z toho podarí niečo výkonové poskladať. Inak ja ten rezistor potrebujem, aby som testoval nízkofrekvenčné zosilňovače. Nemôžem takéto zosilňovače testovať na reproduktoroch, lebo predstavte si, že tam pustím 1 kHz frekvenciu, nejakú sinusovku a 500 W. Jednoducho pri takýchto reproduktoroch by sa nedalo vydržať, takže preto potrebujem nejakú odporovú záťaž. No, tak tu vidíte ešte zváračku, ktorú práve dokončujem. Tu má ísť ešte ventilátor a tak ďalej. Tieto rezistory slúžia na soft start. A ja už to skoro mám dokončené. Len som tam urobil jednu chybu, ktorú musím vyriešiť, ale to riešenie je pomerne jednoduché. Inak keby nevedel niekto, že na čo je dobrý soft start, tak je to na to dobré, aby mi nevyhadzovalo istič. Niekto to robí tak, že dá tam rezistory na vypínač, ale ja si myslím, že toto je podstatne lepšia voľba. Dokáže to podstatne viacej tých funkcií. Funguje to jednoducho. Keď si zapnem samozrejme vypínač, teraz som ho vypol. Čiže počujete, ako zváračka sa zapne. Sice teraz to mám na nízke napätie, respektíve prúdy. Dám si na maximum. Čiže nevyhadzuje mi to istič. Tu nie je problém. Problém je, že tento transformátor má ešte aj invertor. A tam som to trochu nedomyslel, ale dá sa to veľmi jednoducho vyriešiť. A ten invertor spôsobí to, že on má kondenzátory, ktoré sú nabité. A ja vám to môžem aj ukázať. Teraz sa to vypína v pohode. Ale keď ja mám zapnutý invertor, tak samozrejme sa to nevypne. Respektíve, teraz ide invertor. Tam je ten problém, že tie kondenzátory sú nabité a trvá pomerne dlhý čas, pokiaľ tá energia dôjde. Dá sa to vyriešiť tak, že sa tam použije tyristor. Ono vlastne, tento vypínač vlastne skratuje nejaké tam veci, kondenzátory a tak ďalej, čiže keď sa tam použije tyristor, tak ten tyristor bude dovtedy zopnutý, dokedy tam bude ešte nejaké napätie. Čiže to riešenie je pomerne jednoduché. Ale v tomto videu sa nebudeme venovať tejto zváračke. Ideme sa pozrieť na tieto rezistory a sám som zvedavý, že ako budú vyzerať tieto rezistory po 20-30 rokoch. Možno aj viacej rokov to môže mať. Dátum tu asi nepíše, čo je škoda. No uvidíme, ideme sa pozrieť na to blízka.
Teraz si to otvoríme a sám som zvedavý, že ako to je zabalené a v akom stave budú tie rezistory. No. Je vidno, že to asi nie je rovnaká séria, alebo aspoň ja si to myslím. Každopádne pozrieme sa dovnútra. Možno tu bude písať dátum 86. No, takže sú to takéto rezistory 15W, 120Ω. No, 1, 2, 3. kusov. Na jedno patro. 20 kusov na jedno patro. No, tie nožičky nie sú v 100% stave. Ale myslím si, že ten cín bude na nich chytať. Vidíte? Ale inak v pohode. Ako som spomínal, tak tieto rezistory nemusia byť na chladiči, takže nejak to takto vymyslím. Oni sú dosť poobijané, tak to sa mi vôbec nepáči a dúfam, že všetky budú funkčné. Čiže nejak takto vymyslím, že tie rezistory sa takto dokopy spoja a dá sa tu ventilátor. Musím vypočítať, koľko rezistorov sériovo a paralelne. Takže uvidíme. Potrebujem to urobiť tak, aby sa ten výkonový rezistor, ono to z nich odpadáva. No, uvidíme, v akom stave to bude. Čiže potrebujem to urobiť tak, aby ten výkonový rezistor som mohol do keľu. Vidíte, v akom stave to je. A tak nemusím použiť 120 kusov. Tento tam určite nepoužijem. No. No, neviem, či to bola dobrá kúpa. Tak aspoň uvidíte, či sa to oplatí kupovať alebo nie. Pozrieme sa aj do druhej krabici. A ja to robím tak, pospájam tie rezistory tak, aby som mohol mať niekoľko rezistorov, ktoré by som mohol zapájať sériovo, po prípade paralelne. Čiže aby som mohol reproduktory, respektíve zosilňovače testovať pri 4-ohmovej záťaži, po prípade pri 8-ohmovej záťaži. Som zvedavý, ako budú vyzerať tieto ďalšie rezistory. Ale zase za tú sumu 12 eur, čo by človek chcel. Som zvedavý, či nebudú vadné. '86. Takže ten istý rok. Toto vyzerá lepšie. Aspoň na prvý pohľad, táto krabica. Tak si to v rýchlosti pozriem. No, povedzme si, že tá kvalita nebola bohvie aká niekedy. Ale táto krabica je očividne lepšia ako tamtá krabica. Tamta musela byť vo vlhkosti. Vidíte, že toto je všetko v poriadku. No, uvidíme, čo z toho bude. Tak. Ja teraz to môžem nejak všetko začať pajkovať dokopy. No, uvidíme sa, keď to všetko bude mať hotové. Takže
Tu môžete vidieť, že ako som si to celé predstavoval. A tu je použitých 30 rezistorov. No a už vám po niektorým došlo, že prečo som kúpil 120 rezistorov. Jednoducho potrebujem urobiť 4 to takéto celky. Tieto rezistory sú zapojené paralelne, čiže výsledná hodnota rezistoru by mala byť 4 ohmy. Ja som to ešte nemeral, tak dúfam, že to naozaj takto bude. Tu je ten problém, že tieto rezistory majú pomerne veľké odchýlky a je jedno, že to je aj rovnaká séria, aj medzi sebou majú pomerne veľké odchýlky. Tuším, že mi vychádzalo kľudne aj 20% plus minus. Takže uvidíme, aká bude tá výsledná hodnota, ale potrebujem, aby to malo 4 ohmy. Výsledný výkon je asi 450 W. Pôvodne som chcel použiť väčší ventilátor, 120, ale tak nejak som usúdil, že bude postačovať aj 80. 120 ventilátor by som aj tak musel kupovať z Číny a dlho by som za tým musel čakať. Toto som kúpil v lokálnom obchode a keď sa pozrieme že na to, že koľko to stálo, tak ventilátor 3,70, odpory približne 3 euro a keď si to nejak tak spočítam, tak menej ako 9 euro stojí toto celé. Takže to je pomerne nízka cena. Takže ja si myslím, že sa to oplatí. Ide o to, že ja si musím zistiť, že či sa to náhodou neprehrieva. Samozrejme, tieto rezistory by mali zniesť niekoľko 100 stupňov, pravdepodobne. Chcelo by sa pozrieť do datasheetu, ale tipujem, že nejakých 250-300 stupňov by to mohlo zniesť. Každopádne ja si urobím takýto test, že zaťažím si tento rezistor, nechám si to takto položené, zmerám si vnútorný odpor pred záťažou a po 10 minútach a následne urobím ten istý proces s týmto rezistorom a si zistím, že kde sa bude meniť tá hodnota odporu viacej. Čiže platí zásada, že čím vyššia teplota, tým viac sa zmení aj ten vnútorný odpor. Inak tieto rezistory samozrejme nemusia byť chladené priamým tým ofukom. Je to robené tak, aby tých 15 W dokázali vyžiariť v nejakom klasickom zapojení. Samozrejme, nemôžete dať tieto rezistory jeden ku druhému, ale nejak to rozumne musíte navrhnúť. Každopádne uvidíme, ako to celé dopadne, či táto mašinka zvládne tých 450 W. No, inak vidíte, že aký cink používam a ja už tento cink používam veľmi dlho. Je to obyčajný cín na okapy, je to nejaký olovnatý cín a samozrejme robím to preto, aby som ušetril, lebo tuším, minulý rok som minul niekoľko kil cínu a kupovať takýto nezmysel bez olovnatý cín, ktorý jednak je totálne mizerný, toto stojí 10 euro za 100 gramov, takže toto by ma neskutočne zrujnovalo, tak preto používam takýto cín. Inak opäť som si objednal nejaký ten cín z Číny a tam tuším 100 gramov stojí 3 euro, čiže tretinu z toho. Samozrejme ten olovnatý cín nie je až taký dobrý, ako čo bol bežný cín, ktorý sa predával tu, ale samozrejme vieme, že taký cín sa už nesmie predávať. Takže čo inšie mi ostáva? No, ja si idem urobiť nejaké tie záverečné testy a celé si to zhrnieme. Tak, otestoval som to a tie výsledky dopadli nad moje očakávania. Absolútne som netušil, že to môže byť také výkonné. Toto zariadenie kľudne môžete preťažiť aj dvojnásobne. Teraz mám tu napájacie napätie, tuším 42-43 V, tak si môžete prepočítať, aký tam ide výkon, ale kľudne by som to napätie mohol ešte zvýšiť. No, takisto tu mám pripojený tento rezistor, ktorý nie je chladený a vidíte, ako zmenil farbu. Môžete si prepočítať, aký výkon tam ide, ale myslím si, že je to tak akurát v norme. Pre zaujímavosť si zmeráme tú teplotu, ale samozrejme na to by bola lepšia termokamera a odhadujem, že toto bude vysoko cez 200 stupňov.
čiže v nejakej uzatvorenej nádobe alebo v krabici. Naozaj to môže mať aj 300 stupňov, čo človek by nepovedal. Ale vidíte, že už tam je teraz 200 stupňov. A ten tepelný kontakt nie je najlepší. A toto má podstatne nižšiu teplotu. No, môžem odhadovať, že to môže mať asi takých 100 stupňov. Samozrejme, je problém to zmerať, ale napriek tomu to urobím. No, 100 stupňov to asi bude mať. Samozrejme, keby som tam dal podstatne výkonnejší ventilátor, tak tá teplota bude ešte nižšia. Takže za mňa toto je podstatne lepší koncept, ako keď použijete výkonové rezistory a použijete tam nejaký chladič. Meral som aj ten odpor, ako sa mení, ale tie odchýlky boli také minimálne, že prakticky som nevedel, či to je chyba merania, alebo či to je zmena hodnoty odporu. Takže rozhodne toto bola dobrá investícia a som spokojný, takže môžem vám to odporúčať. No, z tohto videa to bude všetko, takže čus pri ďalšom videu.